Absolutná novinka vo svete šachových počítačov. Šachový počítač Pegasus je naozaj taký dobrý, ako sa o ňom hovorí a v čom sú jeho prednosti, aj to si ukážeme v tomto videu. Moje meno je Michal zo šachového obchodu a aj týmto sa vám chcem vopred poďakovať, ak si napríklad aj tento počítač zakúpite priamo v šachovom obchode a podporíte tak mládežnícky šach na Slovensku a v Čechách, alebo aj vznik nových takýchto zaujímavých videí. Poďme sa spolu pozrieť, čo sa nachádza v tejto krabici. Po otvorení krabice šachového počítača Pegasus hneď uvidíme šachovnicu, ktorá tu je. Šachovnica je veľmi podobná ako jej starší brat Centaur, ale je menšia. Je menšia a zo spodu teda je iba takto ako keby zabalená. No a ďalej v balení vlastne tuto sú. Tuto máme káblik. Tuto sú takéto sklíčka, to predpokladám, že je taký držiak. To k tomu sa dostaneme ešte za chvíľku. A potom sú tu figurky. Je tu set bielých a čiernych figuriek. No a máme tu nejakú nálepku. Nálepka, veľmi rýchly ako keby návod. A ešte nejaké upozornenia. Takže toto obsahuje balenie. My si v tejto chvíli postavíme šachovnicu s figurkami a ukážeme si, ako funguje. Figurky máme postavené a musím oceniť DGTčko, že vidím, že sú to naozaj šachisti, tí, čo to vyvíjali, pretože k súprave sú takisto ako v modeli Centaur náhradná biela aj čierna dáma. Šachovnica je menšia, má zhruba 32 cm, teda štvorec. A takisto sú aj figurky oveľa menšie ako v Centauri. Mne osobne teda už sú také, že asi menšie by som už mi neboli pohodlné. Čo je trošku také sklamanie, je to, že síce tento počítač alebo táto doska je napájaná alebo má integrovanú baterku, ktorá sa dobíja vlastne takýmto štandardným USB káblom, ale už k nemu nedali vlastne samotnú nabíjačku, takže nabíjačku si budete musieť zabezpečiť sami alebo si to nabíjať povedzme cez počítač a cez notebook. No a v tejto chvíli sa pozrieme na samotnú funkciu tohto celého počítača. Nie je tu žiaden stavový displej a to je práve tá hlavná pointa celého tohto počítaču. Pretože DGT týmto počítačom sa snažilo výjsť v ústretí šachistom a prepojiť onlineový šach s takzvaným offlineovým alebo 3D. To znamená, túto šachovnicu vy si viete napojiť na šachové aplikácie ako Lichess, Chesscom alebo DGTčkové veľké šachovnice. A vďaka vlastne tejto šachovnici vy viete hrať zároveň online partie cez tieto hracie portály. Ako to funguje, tak to si hneď teraz ukážeme. Prvá vec, ktorú musíme spraviť, je na mobil si nainštalovať aplikáciu DGT Chess. Ja už mám nainštalovanú. No a z boku sa vlastne nachádza jednoduchý gombík, ktorý teraz tlačím a šachovnica by sa mala spustiť. Áno, ona vám aj takto začne ako keby blikať. No a vy si cez Bluetooth vlastne túto šachovnicu spárujete s aplikáciou. To znamená, potrebujete prepojiť váš mobil. Áno, už tu je. DGT Pegasus a nejaké číslo. Tu vlastne na mobile aj vidíte, že ja som v tejto chvíli na záložke šachovnica alebo board. Je to inak aplikácia v angličtine alebo v nemčine. No a ona je teraz spárovaná, áno. No a druhý krok je, kliknete si na platform a vyberiete si vlastne, či hráte na Lichessi, na Chesscome alebo máte inú šachovnicu od spoločnosti DGT, čo sú také ešte veľké súťažné šachovnice. Ja už som si teda spároval svoje konto s portálom Lichess, takže si kliknem na Lichess. Hej. Áno, ono sa ma to pýta, teda, že autoizovať, dobre. A teraz mi to vlastne vypísalo, že som pripojený na Lichess s touto šachovnicou. A môžem si teda vytvoriť novú hru, alebo pokračovať v nejakých, povedzme, korešpondenčných hrách, ktoré mám. Ešte vám ukážem, čo tá aplikácia dokáže.
Možno v budúcnosti bude nejak viacej vyvíjana. Každopádne, môžete si tu zvoliť jazyk, angličtina, nemčina a holandština, tak, aby som bol presný. Potom si tu viete zvoliť, že môžete imať výzvy, position check, že vám to skontroluje pozíciu a nejaké také akože nastavenia, čo tu máte, auto promoting na queen, teda automatické premenenie na dámu. Môžete si nastaviť tému, akú chcete, teda to zobrazenie samotné. A môžete si aj nastaviť vlastne intenzitu, ako vám bude svietiť podsvietenie na tejto šachovnici. A takisto let speed znamená, že vlastne vám bude ukazovať ten ťah súpera. Tých nastavení tu nie je ako keby veľa, ale teraz poďme teda do menu, že create game, alebo teda začneme novú hru. A tu som trošku teda zaskočený. Jednak si môžete zvoliť teda, že či chcete, aby vaša hra bola ratingovaná, či si chcete dať akože random farby, teda aby vám to nalosoval počítač. Ale čo je najdôležitejšie, time control. Pokiaľ hráte radi nejaké bleskové partie ako 3+2 a podobne, tak na to bohužiaľ budete musieť zabudnúť, pretože najmenší čas, ktorý vy si tu viete zvoliť, je 8 minút. No a potom môžete si ešte nastaviť increment, teda 0 sekúnd, alebo je, ale ide tam aj 3, 2, 1 sekúnda. Dobre, ja si dám bez incrementu. To znamená, najmenšia časová kontrola je 8 minút. Pokiaľ teda hráte radi rýchle partie, možno toto nie je úplne to práve orechové pre vás, ale poďme sa pozrieť na to, ako vlastne tá partia bude prebiehať. Dosť bolo reči, poďme vyskúšať Pegasus Praxi. Let's play. Play, čakáme, losuje. A už nám ide. A hneď si pozrieme teda, ako partia bude prebiehať. Partia nám začala. A teda mám biele figury s tým, že ja keď potiahnem, tak vlastne teraz super takisto ťaha a on hraje povedzme na internete a mne sa hneď prenášajú ťahy sem, to znamená, že vidím, čo on potiahol, to znamená, ja si to musím potiahnuť na tejto šachovnici. No a teraz som na ťahu. Zároveň tu na mobile tie dve sklenené nožičky, čo sme videli, tak to je práve stojan na mobil, kde vy si dáte a vidíte tam časomieru svoju, aj teda súperovú. Takže potiahnem strelcom na B5, čakáme na súpera. No a tým pádom mám takto ako keby prehľad o party. Super išiel dámou na E7, ťaha veľmi, veľmi rýchlo. Ja inak môžem v tom menu, neviem, či je to dobre vidno, partiu vzdať, ponúknuť remízu, alebo si ju dokonca aj uložiť ako PGN súbor. Ale ďalšia vlastne možnosť je si to menu aj takto prepnúť, ako keby ďalej. Super robí veľkú ošádu. A v tejto chvíli vlastne vidím celú šachovnicu, vidím aj notáciu, ktorá sa mi tu zobrazuje. Vidím aj svoj nickname, svoje elo, superové elo. Neviem, skúsim ísť takto napríklad so strelcom. A teda vidím aj celú šachovnicu. Môžete si to postaviť aj na stojáka, mne teraz spadli tie nožičky a potom to vyzerá asi takto nejako a tým pádom sa môžem prepínať vlastne jednak, že vidím ten čas, ja vám to aj ukážem takto na kameru, alebo vidím vlastne tú šachovnicu takýmto spôsobom a vlastne to, čo sa hrá na ličesi, ja vidím priamo na šachovnici. Ťahy sú teda vyznačené a ja iba teda ťahám podľa toho, ako mi to bliká. Takto môže partia pokračovať. No a keďže som stratil dámu, tak sa túto partiu vzdám. Dám resign. Resign, ešte sa ma to aj spýtalo. A tým pádom je partia ukončená. Aký je teda záver? Pegasus rozhodne prináša inováciu do sveta šachových počítačov. Spája v sebe jednoduchú kompaktnosť, užívateľskú jednoduchosť, pripojiteľnosť na mobilnú aplikáciu a online prepojenie s najpoužívanejšími šachovými aplikáciami ako Lichess a Chesscom. Cez to môžete hrať v reálnom čase šachové partie. Pokiaľ máte priateľov, hoc aj na druhom konci sveta a chcete si s nimi zahrať šach, ale máte radi 3D figurky miesto myšky pri počítači, Pegasus je rozhodne tá správna voľba.